ideme si urobiť plnené langoše. Použijem kvasnice a dám si polovičku do vlažného mlieka. Dlho sme ich nemali a ja som dostala takú chuť na ne, že by sme si mohli spraviť, alebo teda ja, že spravím. Takže mlieko asi deci, polovičku droždia, nadrobíme a jednu lyžičku trstinového cukru. Takto si to zamiešam a nechám vykvasiť 15-20 minút. Tak, medzi tým si nasypem hladkú múku. Dám približne pol kila. To mám asi tak na cca 10 langošov. Poriadne posolím, aby boli dostatočne slané, veď to poznáte. Keď nie je dobre osolený langoš, ani dobre nechutí. Biely jogurt alebo biely tvaroh, kyslú smotanu, čokoľvek čo máte. Dám si takto 2-3 lyžičky bieleho jogurtu. Kvasok mám nakynutý tak menej, pretože som nemala úplne vlažné mlieko, to nevadí. Dala som zohriať ešte raz to mlieko do mikrovlnky, nalejem to do toho a ono mi to krásne nakysne aj tak. Dám zamiesiť do robota. To mám poriadne vymiesené, ešte si ho posypem múkou a nechám ho kynúť aspoň 3/4 hodinu, kľudne aj hodinu, ja nechám 3/4 a pôjdem si robiť bochníky, ktoré budem plniť. Utieročku a necháme odpočívať. Ideme sa pozrieť. No, cesto máme nakysnuté úplne super. Idem si vytvarovať bochníky, rozdelím si ho teda nožom. Tvarujem to nejak takto a medzi tým som si už dala na panvicu olej, ktorý si rozohrejem a pôjdem plniť. Vyšlo mi takto 10 takýchto bochníkov, takže úplne super. Idem na to a idem plniť. Budem to plniť takouto šunkou, je to farmárska šunka, obsahuje až 98% mäsa a tieto cheddarové toastové syry a spravím pár aj s touto klobáskou od Kmotra. Je to kmotrová klobáska pikantná. Takže vezmem si tú buchtičku a takto ponaťahujem poriadne, aby som mala čo najtenšie tie langoše, aby to cesto bolo úplne čo najtenšie. A položím si to, počkajte, aby ste to videli. Tak, zoberiem si šunku, položím ju na to cesto a pridám polovičku toastového syra. Zabalím si to do takéhoto tvaru a hodím to do oleja vysmažiť. To už vás tam so sebou nezoberiem, ukážem vám, ako vyzerajú hotové, plnené, osmažené langoše. Dielo je na svete, langošiky sú krásne do zlatova upečené, chrumkavé, mekučké ako vankúšik a krásne naplnené. Takže môžeš vyskúšať recept. Ňam. Výborné. Ňam.